Kedy príde koniec sveta? Koniec tejto civilizácie? Kedy nastane vytrhnutie cirkvi? Sme skutočne blízko príchodu Ježiša Krista? Vyzerá to tak, že áno. Apoštol Peter povedal, a všetkému sa priblížil koniec. Apoštol Jákob povedal, pozhovejte aj vy, upevnite svoje srdcia, lebo sa priblížil príchod Pánov. Apoštol Ján povedal, deti, je posledná hodina. Apoštol Pavol povedal, teraz nám je bližšie spasenie, ako bolo vtedy, keď sme uverili. Boh povedal Noému, koniec každého tela prišiel predo mňa, lebo zem je plná ukrutnosti od nich a hľa, skazím ich aj zo zemou. Prichádza koniec sveta, prichádza koniec tejto civilizácie, prichádza vyvrcholenie, prichádza vzkriesenie spiacich svätých, prichádza vytrhnutie živej cirkvi, prichádza vychvátenie vyvolených na svadobnú večeru baránka, prichádza veľké súženie, prichádza príchod Antikrista a nútené uctievanie šelmy, prichádza hnev Boží na tento svet, prichádza Ježiš na konci veľkého súženia vo svojom 3. príchode na túto zem, aby zničil túto satanovú civilizáciu a vytvoril obnovený Eden, Božiu záhradu, milénium, 1000-ročné kráľovstvo pokoja. Kedy to bude? Kedy nastane vytrhnutie? Kedy nastane veľké súženie? Kedy sa vyplnia všetky tieto veci? Podľa znakov a znamení, ktoré vidíme všade naokolo, to bude veľmi, veľmi skoro. Pán Ježiš povedal pred asi 2000 rokov toto proroctvo v Matúšovi 24, 6 až 8. A budete slýchať o vojnách a chýry o vojnách. Hľadte, aby ste sa nestrachovali, lebo to všetko sa musí stať, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a bude bývať hlad a mor a zemetrasenia budú miestami. A to všetko je počiatkom prepôrodných bolestí sveta. Priatelia, sme rovno uprostred týchto proroctiev. Proroctvá z Biblie sa vyplňajú rapidnou rýchlosťou rovno pred našimi očami. Svet prechádza svojimi pôrodnými bolestiami. Vojny, deštrukcia, narušenie prírody, katastrofy, zemetrasenia. Toto všetko sú pôrodné bolesti tejto zeme, tohto sveta. Prečo? Pretože sa ide zrodiť iná civilizácia, iný svet, iná zem, iná príroda, iné stvorenstvo. Haleluja! Prichádza zrod novej civilizácie, prichádza zrod milénia, 1000-ročného kráľovstva Ježiša Krista, originálnej, neporušenej prírody. Biblia hovorí, že vlk sa bude pásť spolu s baránkom, leopard spolu s kozľaťom a levy budú na jednej lúke spolu s volami a telatami. Príroda, zvieratá, stvorenstvo, všetko bude kompletne premenené, navrátené do originálneho stavu. Ale predtým musí nastať pôrod. A predtým, ako nastane pôrod, musia prísť predpôrodné bolesti, o ktorých hovoril Ježiš v Matúšovi 24. kapitole. Kontrakcie tejto zeme. Priatelia, tento svet, táto zem, táto civilizácia už prechádza cez svoje pôrodné bolesti. Už na ňu začali prichádzať. Už bola odvezená sanitkou do nemocnice, bola prijatá na oddelenie a vyšetrená a dnes sa nachádza na pôrodnej sále, obkolesená zdravotnými sestrami a lekárskym personálom. Prichádzajú finálne kontrakcie. Počujeme chýry o vojnách. Národy povstávajú proti národom. Kráľovstvá povstávajú proti kráľovstvám. Hlad a mor a choroby, zemetrasenia miestami. Falošní proroci a falošní učitelia zvádzajú mnohých. Znamenia a správy času konca vyskakujú na ľudí z každej strany, z každých novín, z každého spravodajstva. Čoskoro nastane narodenie nového sveta. Čoskoro nastane pôrod novej civilizácie a nazvú jej meno Milénium. Haleluja, to bude meno tohto bábetka, ktoré sa narodí.
Žijeme v čase 3 významných udalostí: svadba, pohreb a narodenie. Nevesta, cirkev Božia, odchádza na svadobnú večeru baránka do vytrhnutia predtým, ako nastane veľké súženie. Svadba Ježiša a jeho cirkvi sa odohráva v tomto veku. Avšak táto hriešna civilizácia a satanov svet ide zomrieť a ide byť pochovaný pod hnevom a súdmi Božími. Keď príde Ježiš naspäť na zem, nastane pohreb a pochovanie tohto upadnutého sveta, pretože Ježiš zničí diela diablové a zostanú pochované do zabudnutia. A potom príde narodenie novej civilizácie, zrod 1000-ročného kráľovstva Ježiša Krista, narodí sa nový svet, Boží svet, haleluja, svadba, pohreb a narodenie. To sú veľmi významné udalosti v živote každého človeka. Ale o čo významnejšie a dôležitejšie to je v tomto meritku, v týchto duchovných sférach, v tomto duchovnom obraze. Netreba vedieť presný dátum a hodinu. Ak by to bolo potrebné, Boh by to zapísal v Biblii. Avšak on nám povedal, že pomocou znakov a znamení budeme vidieť veľmi jasne, že čas jeho príchodu je na blízku. A dnes vidíme, že sme dorazili ku tomu. Otázka znie: si pripravený na to, čo prichádza na túto zem?